Smutný koniec mimoriadnej drámy. Bezvládne telá našli horskí záchranári pod stenou Satana. Boli zasypaní čiastočne, takmer na povrchu. 49-ročný vodca, 38-ročný Čech. Obaja mali zapnuté lavínové prístroje. Tým pádom my sme ich dokázali nájsť pomocou lavinových vyhľadávačov. Tragédia zaráža o to viac, že pri nej zahynul slovenský horský vodca Michal Hnitka z Terchovej. Doteraz sa neviem veľmi dobre z toho spamätať. Tento muž hovorí o svojom kolegovi. Nebol to žiadny hazardér, dokonca robil inštruktora, pripravoval budúcich horských vodcov. Mal asi 20-ročnú prax v tomto našom povolaní. Dobrý lezec, kondične dobre stavaný. Urobili osudovú chybu, alebo to bola náhoda, tak o tom nechcú horskí záchranári špekulovať. Faktom ale je, že dvojica prakticky nemala žiadnu šancu. Padli niekoľko 100 metrov cez skalný prach. Čo presne sa udialo, nevedno. Táto dolina, ale ako keby bola tento víkend zakliatá, dvoch mužov lavína pochovala na tomto mieste. O pár stoviek metrov nižšie strhla dvoch 20-ročných mladíkov zo Slovenska. Prežil len jeden. Biele štíty aj počasie naznačujú, že hrozba lavín bude aktuálna aj počas Veľkej noci. Stačí jedno zlé rozhodnutie alebo chybný krok a v zlomku sekundy vám môže ísť o život. Určite príde mnoho skialpinistov a nesmú zabúdať na to, že každý skialpinista by mal mať povinnú lavinovú výstroj, ako je lavinový vyhľadávač, sonda a lopatka. Marek Vnenčák, televízia Markíza.